Vítajte v našej kaviarni Typ Cafe. Som veľmi rada, že ste prišli na dnešnú diskusiu s dlhoročným a veľmi skúseným novinárom, moderátorom diskusných relácií, ale hlavne s človekom, ktorý výrazne ovplyvnil vývoj mediálneho prostredia na Slovensku, pretože je spoluzakladateľom dnes jedného z najväčších mediálnych domov na Slovensku. Takže dovolte mi privítať medzi nami pána Roberta Kotiana. Dobrý večer. Dobrý večer. My by sme určite chceli vedieť, ako ste začínali, ako ste sa dostali k novinárčine a keď som povedala, že ste výrazne ovplyvnili vývoj mediálneho prostredia, tak akým spôsobom? Ja som vlastne novinár začal robiť až v roku 1990. Po zmene, v 89. rok potom. Predtým som robil v jednom vydavateľstve v Košiciach a v 88. som prišiel do Bratislavy, kde sme zakladali časopis Dotyky, to bol časopis pre literatúru a umenie. V podstate ja som pri zakladaní mnohých relácií, mnohých mediálnych projektov, napokon však viete teraz, takže bol som pri založení Dotykov a potom som začal glosovať situáciu na Slovensku po novembri 89 pre denník Smena, v tom čase to bol denník Smena. A po roku, keď už sa zdalo, že má zmysel, aby som to robil ako profesionálne, tak ma vtedy, možno si niektorí určite budete pamätať Karola Ježíka, šéfredaktora denníka Smena, on ma zavolal do Smeny a potom som robil v Smene. Po rozdelení Československa išli po nás dosť tvrdo vtedajší politici, tak sme založili denník Sme. To je zrejme ten môj výrazný podiel na založení jedného mediálneho domu, ktorý dodnes pretrval a patrí medzi najväčšie médiá na Slovensku. Momentálne si novinárčinu strašne užívam, pretože môžem hovoriť o konkrétnych médiách? Jasne. Dobre, tak dobre. Pre denník Sme robím jednu stranu, kde sa venujem politike a spoločnosti. Potom pre Slovenský rozhlas moderujem jednu reláciu, volá sa to dejiny.sk, kde sa venujem dejinám, čo ma takisto baví, čo je politika dejiny. Spolupracujem s denníkom Šport, kde sa venujem športu, čiže dejiny, politika, šport. Čiže ja si myslím, že to sú témy, ktoré zaujímajú každého chlapa, alebo väčšinu chlapov. Čiže ja sa tomu venujem, baví ma to a ešte navyše za to dostanem aj peniaze, čo sa mi zdá ako veľmi dobrý projekt. Ale trvalo to teda dosť dlho, kým som si vytvoril takúto pozíciu. Momentálne som novinár na voľnej nohe už 13. rok. Ťažké presadiť sa na slovenskom mediálnom trhu? Áno. Určite, pretože konkurencia je obrovská. Za posledné roky vzniklo aj veľa takých internetových projektov. Proste, že ten trh je veľmi nasýtený a musíte s niečím prísť, niečím iným, s niečím novým. Na jednej strane bolo veľmi nepríjemné mať proti sebe premiéra, vládu, generálneho prokurátora, tajnú službu a neviem ešte koho všetkého, ktorí nám išli dosť po krku. Ale na druhej strane to bola taká výnimočná pozícia medzi ostatnými médiami, lebo by sme boli tak ako vyhranenie nie celkom s pánom Mečiarom, skôr naopak. Čiže to bola taká exkluzivita. A tým sme si dokázali udržať dosť veľa čitateľov. Dneska sa presadiť medzi tými všetkými médiami, medzi tými televíziami, medzi tými rádiami, však v tom čase v 93. myslím, alebo tak nejak začalo vznikať rádio Fan, Fan rádio, potom Twiz a ďalšie, že to fakticky mediálny trh len vznikal v 90. rokoch, začiatkom 90. rokov, dnes je to skoro ako keby všetko pokryté a ja vám teda vôbec nezávidím, keď sa chcete presadiť, pretože tá konkurencia je obrovská a ten balík na reklamu je rovnaký a najviac uberajú najväčší hráči ako Markíza, ako Nový čas. Takže presadiť sa na tom trhu je nesmierne ťažké. Oveľa ťažšie ako v tom 93. Mňa vždy pri novinároch zaujímalo, že či cítia na sebe taký ten tlak, že nemôžu si dovoliť niečo napísať, alebo naopak napíšu niečo a ten tlak príde potom. Mali ste aj vy niekedy v živote takéto niečo? Cítili ste, tak hovoríme o politickom tlaku samozrejme. Áno, dobre. O politickom, hej? No. Alebo aj iný tlak, neviem. Samozrejme, viete, to je ako... Môžete byť, myslím si, športový novinár a písať o futbalových zápasoch, prečo Slovan vyhrala a Trnava prehrala a vtedy ako ten tlak necítite veľmi. Hej? Ale ako náhle sa venujete veciam, ktoré sú politické, tak už ten tlak tam nejak prichádza. Čiže ja som nemal väčšinou problém v rámci redakcie. To bolo ako zvonku. Zvonku to prichádzalo, zavolal vám Ivan Mikloš
A ja hovorím, že prečo mi volá? On že toto, ja hovorím, že pýtaj sa Kaníka, však Kaník to povedal, ja som iba reagoval, ale bol som naštvaný, že mi volá. Mi volala premiérová hovorkyňa, čo si odo mňa chcela. Že prečo mi voláte? Je tu šéfredaktor Zlatý Šurek, čo ja mám s vami? Proste ja som tu, píšem a nech ma neotravujú tí ľudia, čo ja mám s tým robiť? Proste ja robím to a proste nech sa zachová nejaká štábna kultúra alebo čo. Proste nech mi tí ľudia nevolajú. Ak máte problém, použite normálne systém, však je tlačový zákon, požiadajte o opravu, požiadajte o neviem o čo, o ospravedlnenie akokoľvek, ale nie tým, že mi niekto volá a chce, aby som to na budúce nenapísal. To ako neakceptujem. To neakceptuje podľa mňa žiaden novinár. Myslím, že to bola veľmi príjemná diskusia. Ďakujem aj vám, pán Kotian, že ste s nami podebatovali. Bolo mi potešením aj s vami, Adriana. Bolo mi potešením, tak to povedzme. Ďakujem vám veľmi pekne. Ešte posadte, dajte si kávičku, vínko. Prajem vám ešte príjemný večer a dúfam, že sa vidíme opäť. Ďakujem veľmi pekne.